Sviatočnú atmosféru môžu obyvatelia Zvolena a jeho návštevníci nasávať v týchto dňoch tak, ako každý rok vo vianočnej dedine. Súčasťou vianočných trhov bol aj jeden špeciálny stánok. Čo ponúkate v tomto stánku? V stánku ponúkame tradičnú kapusnicu a chutný punč. Túto akciu organizuje Klub nezávislých poslancov a robíme zbierku pre domov sociálnych služieb. Za kapusnicu a za punč je dobrovoľný príspevok a pevne dúfame, že príde čo najviac Zvolenčanov dneska. Máte aj nejaký cieľ odvážny, koľko by ste chceli a plánovali vyzbierať? Samozrejme čo najviac, ako odhadnúť si to netrúfam, ale budeme rád každému jednému euru, ktoré nám naši hostia prispejú na túto dobrú vec. Ďakujem vám, chutila kapusnica? No ja ďakujem, ja som nemala, ale chvália ju. Že... A vám? Dobrá je. Áno, dobrá. Aj ste prispeli? Áno, prispeli. Všetko dochutené v poriadku. Ďakujem, myslím si, že je na jedničku, aj keď sme vegetariáni, ale chutí nám. Teraz ste to porušili, hej? Hej, práve, dneska. Kapustnicu a punč si mohli prítomní zakúpiť za dobrovoľný príspevok. Vyzbierané peniaze pomôžu deťom a mládeži z domova sociálnych služieb Symbia so sídlom vo Zvolene. Cieľom je vyzbierať čo najväčšiu sumu, aby sme týmto ľuďom, ktorí nemajú také šťastie ako my, tie Vianoce aspoň čiastočne zlepšili. Toto obdobie je obdobím, kedy treba pamätať aj na ľudí, ktorí našu pomoc naozaj potrebujú a treba si vzájomne prejaviť úctu, toleranciu a podporu a hľadať v medziľudských vzťahoch naozaj aspoň trochu lásky. Počas Vianoc využívajú mnohé organizácie podporu a charitu rôznych združení. Ako je to v Klube nezávislých poslancov? Tiež je iba toto obdobie, kedy pomáhate, alebo počas celého roka sa snažíte? Samozrejme, všetci Vianoce vnímame trošku citlivejšie a preto pristupujeme k takéto akcii, ktorá má charitatívny rozmer a výťažok z tejto dobrovoľnej akcie bude určený pre detičky z domova sociálnych služieb Symbia. Ale Klub nezávislých poslancov myslí na charitu počas celého roka. Výsledkom toho sú napríklad charitatívne akcie, ktoré sa uskutoční na Sekieri alebo na sídlisku Zvolen Západ. Klub nezávislých poslancov má záujem aj počas ďalšieho obdobia v nasledujúcom roku podporovať rodiny alebo ľudí s určitým handicapom, sociálne znevýhodnených, respektíve telesne znevýhodnených tak, aby našu podporu reálne cítili. Predajom vianočnej kapustnice a punču sa podarilo vyzbierať takmer 300 eur, ktoré poslanci z Klubu nezávislých odovzdajú v domove sociálnych služieb Symbia a poslúžia na nákup darčekov pre deti a mládež z tohto zariadenia.